Marian, ty to dáš, ty budeš prezidentom. Lebo Mazurek povedal. A teraz si predstav, ešte dotik chcem povedať, na čo on kandidoval ten Kotleba, keď Mazurek to odpálil, že to je len taký niktoš, ten prezident. Tak na čo sa tam pchal ten Kotleba? Akú úlohu splňal teda? Kvôli poštovým známkam, to je úplne jasné. Áno, niektorí majú veľa slín, ja viem, hej. Dobre. Áno, Aďo zase umrel, takže ja by som naozaj... Ale počkaj ešte, ja teraz chcem ešte, dobre, pán Rogonec, asi pravdepodobne ste chytrejší než ja. Tak, ak je to tak, ja za vlastné peniaze dám vytlačiť 1000 známok s Kotlebovou hlavou. To by nemal byť problém. Či? Nebudú platné, ale budú známky. Nič za ne nepošleš, maximálne teda ten bromhexin s vodkou, ale vieš, jak je to.